Nenávisť pred sviatkami pokoja. Ani pár dní pred Vianocami opoziční politici nedajú ľuďom pokoj a opäť šíria na námestiach nenávisť. V čase, keď by mala spoločnosť spomaľovať, upokojovať sa a hľadať zmierenie, prinášajú presný opak. Namiesto pokoja a stíšenia vidíme hnev, krik, klamstvá a vyhrážky. Strašia ľudí väzením, hovoria o zatváraní politických oponentov a vytvárajú atmosféru strachu, ako by im na spoločenskom zmieri vôbec nezáležalo. Už sa nevedia dočkať, kedy sa opäť chopia moci, aby mohli trestať každého, kto im nesedí. Presne tak, ako to robili v rokoch 2020 až 2023. Bezdôvodne, bez zodpovednosti a bez hanby. Spravodlivosť a demokracia, o ktorých neustále hovoria, im vyhovujú iba vtedy, keď sú pri moci oni sami. Keď rozhodujú iní, okamžite kričia o ohrození právneho štátu. Pravidlá majú platiť len pre ostatných, nie pre nich. A práve v týchto dňoch to na pódiach povedali úplne jasne. Ich slovník bol plný nenávisti, nátlaku a otvorených hrozieb. Jeden atentátnik im zjavne nestačil. Aj takto dnes vyzerá politická kultúra, ktorú by chceli vnucovať celej krajine. Opoziční politici sa snažia zneužiť emócie ľudí, ktorí prišli na námestia s obavami a neistotou. Namiesto riešení ponúkajú len strach a chaos. Namiesto dialógu používajú vyhrážky a moralizovanie. Protesty sa menia na politické divadlo, ktorého cieľom je vyvolať dojem, že iba oni majú pravdu a všetci ostatní sú nepriatelia demokracie. Kto s nimi nesúhlasí, je okamžite označený za hrozbu alebo za človeka, ktorého treba umočať. Osobitnú kapitolu si v tomto chaose zaslúži hnutie Progresívne Slovensko a bývalý predseda vlády Igor Matovič. Progresívne Slovensko sa navonok prezentuje ako symbol slušnosti, pokoja a modernosti, no v praxi len prehlbuje rozdelenie spoločnosti. Ich politici hovoria o tolerancii, ale každého, kto má iný názor, okamžite nálepkujú a zosmiešňujú. Namiesto vecnej diskusie ponúkajú ideologické frázy a emócie. Ľudí nepresviečajú argumentmi, ale strachom z budúcnosti, ktorú sami vykresľujú ako katastrofu. Igor Matovič je živým dôkazom toho, kam vedie politika založená na chaose a osobných výbuchoch. Počas svojho vládnutia rozvrátil vládu, rozhádal koaličných partnerov a zanechal krajinu v stave hlbokej neistoty. Konflikty, urážky a neustále hádky boli jeho každodennou realitou. Rozhodnutia sa prijímali chaoticky, bez rozmyslu a bez rešpektu k odborníkom. Dnes sa opäť snaží zaujať hlasnými vyhláseniami, ako by sa nič nestalo. Namiesto sebareflexie opakuje tie isté chyby, ktoré Slovensko už raz stáli príliš veľa. Významnú úlohu v tomto celom zohrávajú aj progresívne médiá. Médiá, ktoré sa tvária ako nezávislé a objektívne, no v skutočnosti jednostranne podporujú opozíciu. Z protestov robia hrdinské príbehy, zatiaľ čo vládu vykresľujú výlučne v negatívnom svetle. Kritické otázky smerom k opozícii kladú len zriedka, ak vôbec. Namiesto vyváženého informovania vidíme selektívny výber faktov a neustále podsúvanie jedného správneho názoru. Podpredseda strany Smer sociálna demokracia Ľuboš Blaha reagoval na správanie progresívnych politikov otvorene a bez pretvárky. Podľa neho im ich taktika jednoducho nevyšla. Poukázal na to, že ho chceli politicky potrestať tým, že s ním odmietajú chodiť do diskusných relácií. Výsledok je však presne opačný. Má viac priestoru hovoriť o svojich názoroch, o návštevách Ruskej federácie, o tom, že socializmus bol podľa neho lepší ako súčasný kapitalizmus, o banderovskej Ukrajine aj o americkom imperializme. A práve to progresívnych politikov a médiá najviac dráždi. Nech sa hnevajú pri televíznych obrazovkách. Nech zúria, že progresívni politici politicky prehrávajú. Realita je taká, že strana Smer sociálna demokracia má svojich voličov, svoj názor a stabilnú pozíciu. A žiadne výkriky z námestí na tom nič nemenia. Zatiaľ čo opozícia šíri nenávisť, vyhráža sa a straší ľudí väzením, vláda pokračuje v riadení krajiny. Namiesto pokoja pred sviatkami vidíme nervozitu, frustráciu a stratu kontroly na strane opozičných lídrov. Ak sa vám páči, že sa tu hovorí otvorene a bez cenzúry, dajte tomuto videu označenie páči sa mi to a prihláste sa na odber tohto kanála. Len takto sa vieme spojiť, podporiť sa navzájom a vybudovať komunitu ľudí, ktorí chcú počuť pravdu bez manipulácie. Zdieľajte toto video, zapojte sa do diskusie a buďme spolu hlasom rozumu v čase, keď sa spoločnosť snažia rozdeľovať.